Ako by si sa cítil ty, keby boli 1, 2, 3 alebo dokonca 4 tvoji priatelia do teba zamilovaní? Ak máš rád tento typ drám, tak nikam neodchádzaj. Tu prichádzajú spoilery. Seriál sa začína študentkou Boram, ktorá si hovorí, že má 4 priateľov, ktorí ju majú radi a starajú sa o ňu. Potom ju vidíme ísť do triedy, kde stretne svojho priateľa Davon, ktorý jej pomôže tým, že jej otvorí dvere. Hlavná hrdinka si ide sadnúť k svojej kamarátke Kim a rozpráva sa s ňou. Kim jej povie, že má veľké šťastie, že má priateľov a že keby mala toľko priateľov ako ona, chodila by do školy každý deň. Kim ďalej hovorí o Boraminých priateľoch, až kým jej hlavná hrdinka nepovie, že jej priateľ In Seong jej pomáha so štúdiom, ale jedného dňa si všimla, že sa mu páči a znervoznela, napriek tomu však bola šťastná, že je s ním. Jej priateľ In Seong sa vždy uisťuje, že sa sústredí na štúdium, aby mala žiarivú budúcnosť. A keď sa necíti dobre pri nejakej konkrétnej téme na nejakú skúšku, dá jej sľúbiť, že sa bude učiť. Potom Boram hovorí o svojom druhom priateľovi, Davonovi, stále sa s ňou hrá. A Kimovi rozpráva o dni, keď jedla s ním a s Chaním. Ten deň začal Davon vyberať úhorky z jej jedla, pretože vie, že ich nie je. Chani bol prekvapený, keď videl, že Davon sa stará o malé detaily. Ale chlapec ho ignoroval a povedal Boram, aby jedla. Tu si naozaj môžeme všimnúť, že dievča bolo šťastné, že s ním jedla. Potom, čo hovorí o Davon, Boram pokračuje rozprávaním o svojom priateľovi Hyung, ktorý je najpopulárnejší a všetky dievčatá na škole ho majú rady, ale on o ne nemá záujem, pretože radšej trávi čas našou Boram. Jedného dňa ju požiada, aby sa pozrela na text piesne, ktorú napísal, a keď začne čítať text, Boram sa na neho pozrie z inej perspektívy, vnímajúc ho ako dobrého chlapca a priateľa, ktorý ju stále rozosmieva. Potom spomenie svojho 4. priateľa Khaniho. Jedného dňa kráčala, pričom držala svoj telefón a náhodou do neho vrazila, takže sa okamžite ospravedlnila. Potom sa ho spýtala, či ide trénovať svoj tanec, na čo jej odpovedal, že áno. V inej scéne, keď tancoval, ho Boram tajne pozoruje a on, keď si to všimne, predstiera, že ju nevidí. A takto získala svojho 4. priateľa. Po skončení všetkých týchto spomienok vidíme Boram, ako po vyučovaní kráča s Kim a hovorí jej, že sa jej páči jej priateľstvo s chlapcami. O chvíľu neskôr ju Chani spolu so svojimi ďalšími priateľmi začnú volať, aby ju odprevadili domov. Na druhý deň vidíme Boram, ako kráča do školy so svojím priateľom Chanim a tam si všimne, že je nahnevaná a spýta sa jej na dôvod jej hnevu. Ako odpoveď mu vysvetlí, že sa jej skúška nepodarila a že sa teraz veľmi bojí reakcie profesora. A aby sa cítila lepšie, Chani dostane nápad a navrhne jej, aby nešli do školy a išli sa prejsť, s čím Boram súhlasí. Mne sa to nezdá ako až taký dobrý nápad, ale no dobre. Potom ich vidíme v knižnici. Boram sa snaží vziať knihu z vysokej police, ale nedočiahne na ňu, tak použije rebrík. Chani medzi tým pridržiava rebrík, aby ju chránil, pretože je očividné, že je do nej zamilovaný. Ale Boram si nevšimne lásku, ktorú k nej cíti a berie ho len ako priateľa. Po chvíľu neskôr v kaviarni prinesie Chani na stôl veľa jedla a požiada ju, aby jedla. Potom je Boram zmetená a spýta sa ho, či sa k ním nepridal ešte niekto ďalší. On jej však povie, že priniesol veľa jedla, pretože je maličká a chce, aby vyrástla. V tej chvíli si Boram všimne, že sa o ňu stará viac než zvyčajne, zatiaľ čo Chani je príliš vystrašený na to, aby jej vyznal lásku. O chvíľu neskôr, keď jej Chani šiel zohnať džús, našiel ju spať a keďže je gentleman, rozhodol sa ju prikryť a potom si sadnúť vedľa nej a pozerať sa na ňu. Tento krásny moment netrvá dlho, pretože Boram dostane správu od svojho priateľa Davon, ktorý sa o ňu bojí, pretože neprišla do školy, ale ona sa len zasmeje a svojho priateľa upokojí. Chani sa preto na ňu nahnevá, pretože si píše správy so svojimi priateľmi a jeho úplne ignoruje. Okrem toho jeho nespokojnosť narastie, keď mu ukáže fotku, ktorú jej poslal Davon. A ak by to pre Chaniho ešte nestačilo, Davon sa rozhodne zavolať jej telefónom a spolu sa začnú smiať. To je už na neho priveľa a tak sa rozhodne rýchlo odísť. Boram zloží telefón a rozbehne sa za svojim priateľom. Veľmi milé Chani, ale ten prístup je trochu toxický, nemyslíte? Keď ho konečne dobehne, spýta sa ho, čo ho tak veľmi trápi, ale on ju ignoruje.
Boram však ďalej nalieha a chlapec jej nakoniec vyzná svoje hlboké city lásky. Pri tomto Boram zostane skamenená, pretože to nečakala. A práve tam, v tej chvíli sa dozvieme, že Davon bol tiež svedkom vyznania a je veľmi nahnevaný, pretože sa ukáže, že jeho priateľovi sa páči to isté dievča ako jemu. Na druhý deň vidíme Davon. Je v škole a kráča so svojím priateľom Chaním, ale zrazu za ním Boram pribeží, aby si z neho ako zvyčajne vystrelila, no na jej prekvapenie ju Davon ignoruje, vážne sa na ňu pozrie a potom odíde. V inej scéne ju vidíme v triede s jej kamarátkou Kim, kde ju tá konfrontuje tým, že veľmi dobre vie, prečo včera neprišla do školy. Na druhej strane chce Kim vedieť viac detailov a pýta sa jej všetko o včerajšku. Davon, ktorý sedí vedľa dievčat, je veľmi nahnevaný. Boram sa ho potom pokúsi spýtať na textovú správu, ktorú jej poslal včera, ale on ju znova ignoruje, pretože nechce prísť o svoje priateľstvo s Chaním. O chvíľu neskôr sa na chodbe Boram pridá k svojim priateľom a požiada Davon, aby s ňou išiel ako zvyčajne na obed, ale on jej odpovie, že je zaneprázdnený a že musí ísť preč. Pri tomto si konečne uvedomí, že sa s ňou nechce rozprávať. Keď sa vrátia na vyučovanie, Boram mu s veľkou úzkosťou pošle list a keď ho otvorí, nájde v ňom jej ospravedlnenie pre prípad, že urobila niečo zlé, ale on ju ako úplný orangutan ďalej ignoruje ako zvyčajne. A pretože jej neodpovedal, naša zúfalá hlavná hrdinka sa rozhodne zavolať mu, ale on jej odmieta čokoľvek povedať a ďalej ju ignoruje, dokonca odíde z triedy. Na konci dňa sa Davon vráti do triedy a nechá jej na lavici list, v ktorom jej konečne vyzná, že ju miluje. Tiež jej vysvetlí dôvod, prečo s ňou prestal hovoriť. A zrazu sa objaví Boram a práve vtedy spadne. On jej pomôže vstať, ale keďže je plná úzkosti, začne sa s ním hádať. Davon jej povie, že už nebudú priatelia ako predtým. Ona sa ho spýta, či ju nenávidí, ale Davon jej povie, že ju v skutočnosti miluje. Boram mu však neverí. On sa nahnevá a odíde odtiaľ. Potom zmetená hlavná hrdinka nájde list, ktorý jej nechal na lavici a uvedomí si, že Davon sa k nej takto správa, pretože si chce zachovať priateľstvo s Chaním. Na druhý deň vidíme smutnú Boram, ako sedí sama v triede. Ale ako by to nestačilo, spolužiaci si z nej vystrelili tým, že jej dali na lavicu odpadky. Medzi tým vedľa nej vidíme niekoľko dievčat hovoriť o tom, ako sa im páčia piesne In Seonga a Haejunga a keď sa začnú nudiť, rozhodnú sa ísť obťažovať Boram. Potom do triedy pribehne jedno dievča a povie všetkým, že In Seong a Haejung sú tu. Po tejto správe sa všetky dievčatá ponáhľajú ich pozrieť. Potom sa jedno z dievčat začne rozprávať s Haejungom a dá mu ochutnať koláč, ktorý upiekla. Boram, ktorá sa na to všetko pozerá z diaľky, je nahnevaná, že dievčatá sú tak blízko pri chlapcoch a tak sa vráti do triedy a začne si čistiť lavicu. Práve v tom momente sa objaví jej priateľ Haejung a začne jej tiež pomáhať s upratovaním. Hneď na toto urobí aj In Seong a toto všetko sledujú jej šikanujúce spolužiačky, ktoré sú zaplavené žiarlivosťou a tak sa rozhodnú ďalej ju obťažovať, až kým neopustí školu. V inej scéne je Boram sama a počúva hudbu, až kým sa neobjaví In Seong a nevezme jej slúchadlá, aby zistil, čo počúva. A keďže sa mu to, čo počuje, veľmi páči, začne spievať spolu s piesňou. Tam si Boram potvrdí, že sa jej In Seong naozaj páči. O chvíľu neskôr sa Boram stretne so svojím priateľom Haejungom, ale všimne si, že je nahnevaný a spýta sa ho, čo sa deje. On jej povie, že potrebuje napísať text novej piesne, ale nemá dosť času. Potom jej ukáže nedokončenú pieseň, ktorú napísal. Zrazu si uvedomí, že sa páči aj jemu, pretože sa k nej správa veľmi dobre. Bojí sa jej však vyznať svoju lásku a len zostane skamenená. Na konci dňa vidíme Boram sedieť šťastnú, že je obklopená svojimi priateľmi. Dievčatá ju však naďalej obťažujú. Hovoria jej, aby sa držala ďalej od ich populárnych priateľov. Boram zo svojej strany zostane ticho, pretože vie, že ak niečo povie, zbili by ju. Práve v tom momente jedna zo šikanujúcich dievčat zdvihne ruku, aby jej dala facku, ale zrazu sa objavia In Seong a Haejung, aby ju ochránili a pritom dievčatám povedia, aby nechali Boram na pokoji, inak budú potrestané. Chvíľu neskôr vidíme Boram plakať v triede
a ospravedlňovať sa Hae-jungovi za to, že sa musel postaviť šikanujúcim dievčatám. Ale on jej povie, aby neplakala, pretože mu prekáža vidieť ju smutnú. Jung, unavený z toho, že sa ovláda, jej vyzná svoju lásku. Zrazu sa k ním priblíži In Seong a nevyhnutne všetko počuje. Ukáže sa, že aj on prišiel s úmyslom darovať Boram limonádu, ktorú má tak rada, a vyznať jej lásku, ale predbehli ho. Nakoniec sa chlapci začnú kvôli nej byť, zatiaľ čo ich Boram prosí, aby prestali. Ale v tom úplnom. Naozaj v skutočnom finále sa ukáže, že toto všetko je produkt Boraminej predstavivosti a všetci títo chlapci sú v skutočnosti súčasťou kapely, ktorú má veľmi rada, a preto si celý ten čas predstavovala, aké by to bolo, keby boli všetci do nej zamilovaní. Takto sa dráma končí. A s ktorým z nich by si chcel, aby nakoniec ostala? Nechaj mi svoj názor v komentároch. Nezabudni mi dať aj like, prihlásiť sa na odber a zapnúť si upozornenia. Ahoj na budúce!